Vážení diváci, je mi cťou prezradiť vám, že za 100 vydaní Adela Show ku nám prišlo 100 hostí. Z toho 15 boli zo zahraničia, 2 černosi, 1 gej a 12 mali nepriznané plastiky. V akváriu ste videli 68 rôznofarebných rýb, z toho jedna sa nápadne podobá na Saifu. Celý štáb tvorilo 34 ľudí, z toho 3 sú lacnejší Vietnamci. V obecenstve sedelo za ten čas 3000 rôznych divákov, čo však kamery nezachytili. Od smiechu sa 6 ľudí zbláznilo a 1 žena porodila. Zjedlo sa 800 bagiet a 300 šišiek, z nich sám skonzumoval 200 kulí. Maskérka minula 192 lakov na Saifové vlasy. Marcel povedal 480 vtipov, z toho si 470 Saifa nezapamätal. Evita nám nanútila 145 svojich kníh, z toho 4 mala stále pod zadkom, aby ju bolo vidieť.